Zdravím vás dnes. Ukážem vám, poviem niečo o malej mysli. Tibetské mysli malé. Malé mysli sú tzv. Čakrové a tie majú menší priemer. Dajme tomu, priemer môže byť 5 až 15 cm. A v zostavách vytvárajú tú časť, ktorá tonizuje, pozbudzuje, ktorá vitalizuje, ktorá z lenivého človeka začne formovať aktívneho. Zvuk týchto malých mysí je vysoký, tonizujúci, pozbudivý. Majú menšiu hmotnosť. Dĺžka zvučania podľa kvality môže byť pomerne dlhá. Samozrejme vibrácia, pretože sú menšie, bude slabá. Keď ich dáme na telo, tak ich slabšie teda vnímame. Ale pri trení, pokiaľ ich trieme, tak sa darí aj dobre. Na chvíľu rozvibrovať. Menšie mysy sa používať buď jednotlivo, ale najčastejšie v zostavách. Sú veľmi dobrým pomocníkom v terapii, ak sme v prvej etape, napríklad toto je mysa A, Ačková. V prvej časti sme použili veľké mysy na relaxáciu a v druhej časti potom prichádzajú vysoké mysy. Prebrať človeka, otvoriť, pozbudiť. Malé mysli sú vynikajúcim spoluhráčom, sparring partnerom pre veľké, hlboké, relaxačné a uvoľňujúce mysli. Ako zvučí malá zostava? Príklad malej zostavy. Tibetské zvukové mysy a sprievodné nástroje je možné použiť na zvukové kúpele Sundvelas. Pokiaľ doma nemáte celé zostavy zvukových mys alebo nemáte možnosť zúčastniť sa zvukových kúpeľov v živej podobe, máte možnosť zúčastniť sa zvukových kúpeľov v online podobe. Môžete sa prihlásiť na diaľkové zvukové kúpele zo záznamom. Tieto boli zhotovené kvalitnou technikou tak, aby čo najväčší efekt zvukov a vibrácií sa preniesol do vašich domov. Zvuková kúpeľ v domácich podmienkach umožňuje
naladiť organizmus na harmonické tóny, upokojiť ho, zbaviť organizmus nadmerného svalového tonusu, harmonizovať tráviaci systém, endokrinné funkcie, vyrovnať nervový systém, psychiku, zlepšiť imunitu, zlepšiť schopnosť koncentrácie alebo zlepšiť vitalitu, práceschopnosť až po dosiahnutie meditatívnych stavov. Takisto možno ovplyvňovať biorytmy mozgu, možno pôsobiť na troch úrovniach. Uvoľniť organizmus v alfa stave, prehlbiť stav hlbokého spánku a spustiť sebaliečivé procesy v theta stave, alebo mnohých zapnúť a dosiahnuť až delta stav, kedy človek zažíva meditatívne stavy. V prípade vášho záujmu sa možno prihlásiť na online podobu zvukových kúpeľov na stránke www.kľúčekzdraviu.sk.